Spomínaš si na niečo, čo sa možno stalo, nemusí to byť úplne na ľade, alebo v kabíne, mimo ľadu a také mimoriadne v Minnesote? Tak spomínam si, že vtedy v Minnesote sa tvorilo nové mužstvo, tak asi 9 alebo 10 chalanov prišlo nových. A štát Minnesota vlastne mal taký zákon, že potrebujete mať ich driver's license, vodický vlastne preukaz. Potrebujete mať minnesotský štát. Takže väčšinou chalanov malo z druhých štátov, tak tým nám spravil nejakú takú dohodu, že zoberie na všetkých 10 na nejaké miesto a slúbili, že nám trošku pomôžu, lebo tie testy, vieš, ak to chodí. Jasne. Prišlo 9-10 hokejistov a tak už sme tak boli všetci nervózni, sedeli sme tam a bol tam ten policajt s nami. A takže ste vypisovali vlastne testy na vodičský preukaz. Išli sme vypísať testy a už tak aj s demom ešte sme sa v tej bavili, však aj tam niekto pomôže, alebo ako to bude, že však to alebo budeme odpisovať. Tak nakoniec pán začal čítať a tak sme tak spozornili, tak čítal a oni tam majú, vždycky si mal na výber A, B, C. Takže on prečítal tú otázku, prvé podal A, potom B alebo C. Tak všetci. Takže vždycky sme vedeli, proste, keď zvýšil tón hlasu, tak všetci spravili vodičáky a žiadne nejaké veľké accidenty neboli. To oni to tak mali dohodnuté. My sme v Nashville robili presne takisto. Hviezdy Citronády Ríša Littnera vám prináša Kaufland Card. Buďte s ňou hviezdy aj vy. Kaufland.